To proste prišlo zo dňa na deň. Prestali sme skúšať, prestali sme proste koncertovať. Prišlo obdobie absolútneho ničoho v tej našej práci. Takže aj toto bolo také, že sme vlastne začali skúšať nový projekt, mali sme naplánované premiéru, mali sme naplánované koncerty a proste sa to stoplo. Čiže vlastne teraz sme sa prvýkrát videli. Keďže sa prišlo uvoľnenie, keďže nastúpila 4. fáza, tak sme jednoducho sa mohli v tomto priestore tých do 10 ľudí stretnúť, jak to vychádza na tie metre štvorcové. Takže vlastne sme sa prvýkrát stretli a mali sme možnosť, ale mám si zahrať. Ale mám pocit, že ako keby sme v niečom, taký ten určitý reset bol aj prínosom. Že sme vlastne si všetci nejako ako keby začínali od nuly. Že sme s väčším nadšením, viac možno sme si vážili to. Lebo človek bežal už v takom nejakom rozbehnutom kolotoči. Ale jednoducho, ako sa vraví, vždy je na tom niečo dobré. Takže myslím, že toto bolo na tom pozitívne, že sme vlastne s tým novou energiou, s novou chuťou prišli a rozhodli sme sa vlastne, aj keď takouto formou, že sme tu ľudí nemali, ale aspoň nejako im sprostredkovať ten nový program. Musím povedať, že sa dávno nestalo, že som sa tešila tak zo všetkých skladieb ako teraz. Že každá jedna je pre mňa taká krásna, že ani jedna, lebo vždycky sa stalo, že nejakú mám menej rada a teraz to nie je. Všetky mám takisto rada, všetky majú takú hĺbku, ako vlastne tie korene, ako sa to volá. A musím sa priznať, že keď to celé bolo plánované tak dozadu, že vlastne Andrej to v podstate vymyslel, ten projekt, aj nazval to Roots, korene. Akože ešte sme všetci nevedeli, že aké to vôbec bude. No a zrazu sa to tak postupne vyvíjalo, písali sa tie veci a zistili sme, že oni naozaj majú takú hĺbku. Du sollst nicht gehen mit kein anderer Mädel, du sollst gehen nur mit mir. Du sollst nicht gehen zu deinem Mann in Stiefeln, nur kommen so zu mir. Ra la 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 la, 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 ra la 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 la. Wo ist das Gässele, wo ist das Stiebele, wo ist das Ingele, wo sie so blieb? Nicht dort das Gässele, nicht dort das Stiebele, das Ingele, wo sie so blieb. Ra la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 von der Schmeichele bis zu a Kusch. Es nimm a Wege beim Kluse, Seichele, das klugste Mädel mag das zu nicht. Ra la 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 la, ra la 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 la, ra la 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 la, la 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 la, la la Bist du gewesen, das Geld ist gewesen und der Naden ist gelegen auf dem Tisch. Hein bist du da, als kein Geld ist nicht da und das Leben ist geworden, also bien. La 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 la. Bist du gewesen, das Jugend ist gewesen und das Leben ist gewesen, zuckersüß. Hein bist du da, als die Haare seinen groß